Viete čo ľudia, myslím si, že nám dosť krivdíte. Mám v rukách dokument, ktorý to dokazuje. Tak si predstavte, že od roku 2012 po rok 2020, kedy tu vládol permanentne Smer na čele s Robertom Ficom, za celé to obdobie v 8 rokoch sa prídavky na deti zdvihli o euro 85. Alebo daňový bonus za celé to obdobie v 8 rokoch sa zdvihol iba o euro 31. A Robert Fico nemal vtedy hanby posielať ešte listy rodičom, že zdvihli sme vám prídavky na deti a daňový bonus o pár centov. Rovnako tak robil aj pri dôchodcoch, kedy sa valorizovali ich dôchodky. O pár centov sa im dvihol dôchodok a on im posielal listy a ešte sa tam podpísal Robert Fico. Ten list bol drahší ako to, čo vám ľudia prišlo na účet. Matovič toľko nenarozprával. My sme prišli a zaviedli sme 200 eur na dieťa. Nebavili sme sa s nikým. Áno, bol proti tomu každý. Bola proti tomu aj prezidentka Čaputová. Ale zaviedli sme a zapričinili sme to, že rodičia v peňaženkách mali a nestradali. A mohli si dovoliť nakúpiť viac pre svoje deti. Dnes Robert Fico tých 200 eur zrušil. Rovnako tak zrušil rodičovský dôchodok pre dôchodcov, ktorý sme zaviedli. Robert Fico básnil o 13 dôchodkoch už v roku 2010, ale bol to Matovič, ktorý prvý vyplácal 13, ale aj 14 dôchodok. Prečo? Lebo Robert Fico celé to svoje obdobie klame a skôr myslel na záujmy seba a svojich najbližších. A na úkor obyčajných ľudí sa obohacoval. Keď dokázal za 8 rokov zdvihnúť prídavky na deti iba o euro 85 alebo daňový bonus euro 31, tak si iba pozrite všetky tie kauzy od roku 2012 po rok 2020, čo všetko sa spájalo s Robertom Ficom a s jeho vládami. Môžete sa hanbiť. A nám idete vyčítať čo? COVID, za ktorý sme nemohli my? Vojnu na Ukrajine, za ktorú sme nemohli my? Energokrízu, za ktorú sme nemohli my? Počas covidu sme zavádzali Kurzarbeit, dotovali sme výplaty. Počas energokrízy, kedy kvôli Ukrajine tu bola energokríza, sme zavádzali energopomoc. Dostal ju každý občan. Teraz Robert Fico zaviedol takú energopomoc, že energopomoc dostane poslanec Národnej rady, ale človek chudobný, ktorí bývajú v tej domácnosti viac, tak oni nedostanú. Takáto vláda dnes vládne. Fabriky a firmy zo Slovenska odchádzajú. Robert Fico sa rozhodol, že tu bude pozývať moslimov z Uzbekistanu, aby zaplnili ešte nejaké tie miesta, aby ovplyvnil ďalšie fabriky a firmy, aby neodchádzali, tak donesie sem lacnú pracovnú silu v podobe moslimov z Uzbekistanu. Takto dobačoval Robert Fico, sociálny demokrat. A teraz si to porovnajte s tým zlým Matovičom, o ktorom vy hovoríte, že neurobil nič. Urobili sme toho strašne veľa.